svitá. Neónovo bledomodrá hlavná Gottwaldova ulica je pustá. Z korún agátov pri ceste sa ozýva to divoké, radostné a nadšené ranné čvirikanie vrabcov. Nebo nad strechou bývalých honvédskych kasární je bledoružové, na opačnej strane nad Kalváriou ešte tmavo-sivé, s niekoľkými slabo blikajúcimi hviezdami, ktoré ako keby sa tu boli pozabudli. A vzadu za priorom je obloha fialová. Je 3:4. Štvrtok. Začína sa pamätný deň manželov Horvátovcov, hercov nášho MLD. Deň zlý, osudový, deň omyl, deň, počas ktorého budú ideály a sny o famóznej hereckej kariére na istý čas hlboko pochované. Na schodišti je šero. S istými ťažkosťami výjdu tých 8 schodov na medziposchodie k dverám ich bytu. Mišo odomyká. Eva sa rozhodla, že si vezme späť svoje nohavičky, ktoré má od popoludnia predchádzajúceho dňa ešte stále natiahnuté na hlave Vladimír Ilíč. A už aj koná. Pridržiava sa zábradlie a zdolá tých ďalších 8 schodov, pioniersky s hranou dlane cez čelo zasalutuje pred bystou nesmrteľného vodcu svetového proletariátu a značením poctivo natrénovaným presvedčivo a nahlas zaspieva. Союз нерушимый республик свободных сплотила навеки великая Русь, да здравствует созданный. Mišo vybehol na odpočívadlo za ňou. Vrhol sa do výklenku, chcel sa zmocniť tej cennej trofeje a chcel strhnúť tú vzácnu relikviu ich vášnivej lásky zo sádrovej bysty, ibaže strhol aj bystu. Tá sa nachýlila. Herec Horvát si v zlomku sekundy uvedomil, čo by sa stalo a čo by to znamenalo, keby tá opacha dopadla na betónovú podlahu. Zmocnila sa ho panika. Celou silou sa zaprel o stenu, vystrel ruky, aby bystu zachytil, ale nepodarilo sa. A tá strašná predstava, ktorá sa mu pred chvíľou prehnala hlavou, sa v priebehu niekoľkých sekúnd stala skutočnosťou. Eva ešte chvíľočku spievala, potom sa divoko rozosmiala, potom vypúlila oči a inštinktívne odskočila a teraz pozerá na podlahu, kam s rachotom bysta dopadla. Hlava Vladimíra Ilíča sa roztrieštila na desiatky ostrých sadrových črepín. Eva krúti hlavou, že nie, že toto nemôže byť skutočnosť, nie, toto nie. Aj Míšo zatvoril oči, buchol pesťou do steny, poodstúpil a chvíľu tam stoja obaja onemení. Zaskočený, zrazu triezvy, krotký, zúfalý. Miško, Mišenko, nie, toto sa nemalo stať. Miláčik, toto je katastrofa. Čo budeme robiť? Idem vziať metlu, aspoň to zametiem. Počkaj, hneď som späť. Voľačo vymyslíme. Míšo mlčí. Znovu a znovu udiera pesťou do steny, silno stíska viečka a v hlave sa mu myhne niekoľko obrazov. Vidí sám seba, ako sedí za stolom oproti SMBákovi, ktorý vyklopkáva na klávesnici písacieho stroja hlásenie. Vidí sa, ako stojí v predsieni maďarského veľvyslanca, ktorému prišiel ohlásiť, že žiaľ nemôže dokončiť svoju prácu s ich filmármi a ponížene prosí o prepáčenie, lebo zajtra nastupuje väzbu, ako keby sa takéto čosi dalo prepáčiť. Ty somár sprostý. Vidí sa v kancelárii direktora MLD Pastuchu, ktorý mu podáva ponad stôl výpoveď a pozerá kam si do kúta, aby sa vyhol pokornému pohľadu zrazu takých krotkých očí. Horvát vidí aj toho slízkeho fajčíka, ako si v krajčovni pred zrkadlom skúša kostým do tej novej hry, uniformu bielogvardejského poručíka, ktorý pôvodne šili na neho v tej hre, v ktorej mali hrať oni dvaja s Evičkou. Ešte chvíľu sa potom pokúšajú,
z väčších kúskov poskladať Leninovú tvár. Nos je celý, ale čelo a horná časť hlavy sa nedá zložiť. V žiadnom prípade. Je to márne a smiešné. A absurdné. Vo výklenku teraz stojí desivá sadrová plastika. Torzo bysty, ktorej niekto brutálne odrazil hlavu. Nikto neuverí, že bysta spadla.